Dobré ránko, milý Janko. Sme Zugre a Juri a ešte pred zimou sme v našej čerstvo prerobenej dodávke opustili nudný život medzi štyroma stenami. Vydávame sa na cestu naprieč Balkánom, kde za 50 dní prejdeme vyše 7000 km. Spíme bez kempov, jazdíme po bezplatných cestách, bez stresu a hlavne v slobode. Dobré ránko, milý Janko. Sme nespali. Najbližšie dni už dažďu neutečieme. Smerujeme na miesto, kde to prečkáme a po dňoch silnej aktivity si doprajeme nútené, ale príjemné nič nerobenie zatvorený vnútri. Logara Pass, ktorý bol na pláne prejsť výhliadkovou serpentínovou cestou, prechádzame namiesto toho cez 6-kilometrový tunel, ktorý vedie po podkopec. Plán je počkať na najbližšej pláži, kým sa vyčasí. Na internete je uvedené, že tunel je spoplatnený cenou 5 €, mýtnica je síce pripravená, no my sme neplatili nič. Tunel je zatiaľ zdarma, odkedy ho v roku 2022 postavili. Prečkame dážď. Svetielko nádeje. Tam je celkom pekne asi. Striedavo prší a neprší, síce dosť fúka, podvečer nás to láka von. Skúšame prejsť čo najďalej a cestou nás zachraňujú prístrežky zatvorených plážových barov, no naspäť sa aj tak vraciame behom. Večerná prechádzka vyšla. Krásna, modrá vodička. Dobre, na skrýžu číslo 1. Budeš ešte štekať? Budeš dobrá? Prístrežok číslo 4. Mega prší. Aj. A auto je tam ďalej. Za stromom. Hop. Výhodou bývania na pláži je, že máš všade piesok. A môžeš si ho potom zobrať aj domov. Ráno sme plní odvahy, slnko bojuje s mrakmi a riskujeme prechádzku, pokiaľ to počasie dovolí. Niekto sa nám posmelil? A ty, ocinko, dáš si? Ham. Tu čím viac ideme na juh, tým viac smutnejšie psíky. A boja sa strašne na tejto pláži. Dobré ránko, milý Janko. A že vidno Korfáč. Je to Korfu? Aha, tak nič. 9:30. Dobré ránko. To už bude hotelík. No akurát, keď sme už celý začína pršať. S mnohými prestávkami volíme cestu po kameňoch a pláži, čo asi nie je najlepší nápad počas silného prílivu. Kamene. Taký chodníček tu spravili pekný, drevený. Tomu sa povie, je jaskinka plná pokladov. Ďaleko sme došli, 300 metrov. More sa hnevá. Tak. Keď už nič, aspoň tieto krásne kamene si môžeme pozrieť. Dá sa tady ísť? Ani nie, no. Iba po pláži asi. Pozri. Tu ma nechal samú. Jak mám teraz prejsť? Som tu uväznená do ďalšieho odlivu. No pekné, ale náročné. Náročné na chôdzu. Zasa naokolo cez rozboužené moře. Kamene nás premohli dnes. Príliv vyhráva. Zober si to všetko. Uá! Druhá šanca. Obchádzka naokolo. Tu budú vily. Ešte stále cítim betón, taký čerstvý. Roba. Stavajú. Bude to tu krásne. Veľkolepý hotel, môžete sa tešiť. Naokolo sa to dalo. Už iba rovinka. Ale tadiaľ hore sa ide, nie? Do toho Logara Passu. Takto. A tam je tunel. No. A tu prečkáme do zajtra, kým sa vyčasí. A môžeme si to tam ísť pozrieť. Hore dole po kameňoch. To urobili oni, tieto veci. Tieto diery. Vyzerá to tak, no hej. Oni. Tieto kamene sú pekné, čierne. Kryštálovo čistá voda. Taká istá, ako kde parkujeme. Akurát o 2,5 kilometra a 2,5 milióna kameňov severne.
Tu je pekne. A toto sme si nevšimli. Aj. Nevadí, je tu príbytok. Tam sa schováme. Prečkáme ťažké časy. Aká je červená tá voda. Myslel som si, že v týchto bude nejaký odpad, ale je tu iba piesok. Stavba pokračuje. Aký peniažtek. To je Cezar, podľa mňa. Aha, tam je napísané. Áno. Ale toto sa mi páči. Z takého kameňa. Odtiaľ toho sa začína chránené územie, na ktoré sa budeme tváriť, že sa ísť nesmie. Ale už fakt nevládzem. 325 eur, to už je trochu veľa. Cesta späť. Prší, len sa leje. Krásny kameň. Už urobili si to pekné. Takéto kupolenky. To je ešte nové, alebo iba tak zakryli plastikom. Ahoj, Matička. K autu už len 2,3 km. To bol blesk? Nie. Pomôžem ti s tým? Pomôžem? To je hrôza. Cez stavbu. A už prší menej. Aj, dúha. Aj. Môže hezké. Bývame v dúhe. Kabička sa už robí. Bývame v dúhe. Už sa bojíš menej? Neboj. Stále sa bojí. Večer neúspešne navštevujeme síce otvorenú večierku vzdialenú 2 km chôdze, no na jedenie mali len čipsy a pivo a keďže posledný chlieb nám zjedli psi, na večeru budú cestoviny s vajíčkom a pretlakom. Ako dezert cestoviny s orechami. Aj taký je niekedy život na cestách, musíme často improvizovať. Dobré ránko, milý Janko. Na druhý deň ráno, to je už ale iná rozprávka. Slniečko svieti a Loga Rapaz je našou najbližšou destináciou. A toto hore sa chystáme. 200 metrov nad morom. Momentálne. A tu už robia nejakú ďalšiu cestu. Pôjdeme až do 1050 metrov, to je najvyšší bod, čiže od vyše 800 metrov prevýšenie. Prejdenie tohto prechodu bolo v minulosti dosť riskantné a označované za nebezpečné. Dnes je cesta celkom dobre zabezpečená a stále udržiavaná. Cez tunel to trvá 6 minút, zhora je to minimálne 5 krát dlhšie, ale zároveň aj krajšie. Prechod má takmer 14 km a je naplnený dlhými serpentínami, za ktoré sme vďační. Pretože niekedy v Albánsku ide cesta len strmo hore bez zákrut a to sa autu veľmi nepáči. Ani nám. Počas cesty je viacero výhliadok na more a okolité hory. Krásna, takmer nedotknutá príroda navôkol, všade vidíme kozy, ovce aj divoké koníky. Vystupovač! Jeden z mála billboardov, nie? Nemajú to nejak veľa. Toto je nejaký hotelík. Pekný. Z
parkoviska nedaleko tejto reštaurácie navštevujeme, respektíve šplháme na starý vojnový bunker. O túto stavbu sa domáci veľmi nestarajú, ako aj väčšina podobných monumentov je bunker zarastený a podpísaný zubom času, aj zasypaný odpadkami okolo idúcich. Tiež cesta hore nie je značená, ale malý freestyle cez nízky porast a kamene nám ponúka celkom dobrú skratku. Za 5 minút hore vymyslenou skratkou. Jaj. Celé Albánsko je bunkrami doslova posiate. Bunkre začali stavať počas studenej vojny v 60. rokoch. Za 20 rokov odvtedy vyrástlo minimálne 175 000 takýchto stavieb. Veľkostne sú úplne od malinkých kupoliek vyzerajúcich ako hríbik až po obrovské katakomby. 1, 2, 3, 4, 5. Postavili ich počas toho, kedy bolo Albánsko úplne odizolované od zbytku sveta na príkaz paranoidného komunistického diktátora Envera Hoxhu. Ten sa pripravoval na poriadny útok zo strany NATO, ktorý sa nikdy nestal. Viaceré historické články uvádzajú, že diktátor mal v pláne postaviť bunker pre každú rodinu v Albánsku a opevniť všetky mestá. Veľa bunkrov sú dnes prerobené a slúžia ako múzeá, kaviarne, aj obydlia a dokonca je jedna zo stavieb premenená aj na 20-izbový hotel. Cestou späť narážame na pánov s ťažkou technikou, ktorých sme míňali cestou hore. Skrz nich sa už nedostávame a stojíme na začiatku kolóny. Kamene sa na povel vedúceho neustále sypú a hrnú na cestu, ľudia sú nervózni, my sa len smejme. A spomíname na cestu hore, ako nevinne to vyzeralo. Už pokazila elektrinu, hore už nejde Wi-Fi. Už to tam sype. Tak, sypaj ešte viac. Už vezú posily. On im to tam stále sype dole, dokedy tu budeme? 20 minút čakania momentálne. Celé je zle. Čakali sme možno 50 minút. Že let's go, ale proste nech zastaví sa ten bager. Čo tam bagruje? Nie, zasa 5 aut prešlo a zasa to špe. Akože ja neviem, no, že či oni sú nejako vyškolení z bezpečnosti alebo niečo, ale neviem, že prečo to robí, vieš, že prešli sme to po hodine a 10 minút. Dobre, nebolo to až také hrozné. Teraz na pláž, uhú! Cestou k nocľahu nás už z diaľky oslovil kaňon Gípe, ktorý od cesty pokračuje až na pláž. Kvôli makačom to už dnes nestíhame, preto sa len na chvíľku priblížime ku korytu a kozám a šup hľadať miesto na spanie. Ahojte, kozík. Čau. A pozri, oni si nájdu takto cestu. Oni nemajú čo ísť po turistickej trase. Odchod. Toto je turistická trasa. A teraz čo? V zúfalstve, hladný a smedný, po hodinách cesty prichádzame takmer po tme na naše teraz už najmilejšie miesto v Albánsku a ani o tom ešte netušíme. A tu zúfali ešte dokonca máme na to aj výhľad. Dobrú noc, ideme sa konečne najesť a oddychnúť si. Konečne sme tu. Konečne zaparkované. Dobre. Dobrú chuť!